Spásmo Vianoce ešte pakmi. Zaspívajú vám krásne vianočné piesne a koledy, sprevádzané hovoreným slovom. Preto sa stíšte, zatvorte oči a započúvajte sa do krásnych vianočných príbehov. Do vykotavej atmosféry Vianoc sa pomaly vkráda tajomstvo, Božie tajomstvo. Skúsi otvoriť srdce, ticho počúvať a svoje myšlienky zamieriť smerom, kde sa odohráva príbeh, ktorý nikdy nekončí. Je to príbeh večnej lásky. V chladnej maštali si prsia túli Mária maličké dieťatko. Jozef, ktorý z neho a úžasom hľadí na tento tajomný zázrak Božej lásky a milosrdenstva, sa modlí pri Márii. Všade je ticho, aby nik nerušil túto chvíľu. Vonku je chladná noc, ale im to neprekáža. Celé nebesia spievajú tichú, sladkú melódiu lásky. Všetky chóry oslavujú Boha na nebesiach. Z veľkej hviezdy žiari také teplo a svetlo, ako by bolo pravé poludnie. Toto chudobné miesto si vybral Boh za kolísku pre svojho syna. Toto miesto zmenil na miesto posolstva lásky, kde sa šíri smer anielom. Sláva Bohu na výsostiach. V tento tajomný vianočný čas, kedy zastal čas na našej zemi, vtedy, keď Boh vo veľkej láske svojho srdca poslal medzi nás lásku svojho syna, poslal nám Vianoce. Lásku ku mne, k tebe, k nám všetkým. Vianoce sú pre nás dňom veľkého Božieho tajomstva, dňom, keď pred 2000 rokmi padali na zem hviezdy lásky. Neboli to však skutočné hviezdy z oblohy, ale Božie slzy radosti, nehy a milosti. Vezmime ho z jasličník do nášho srdca, pritúľme si ho a keď to urobíme s láskou, pochopíme tajomstvo Vianoc. Thank you.
zemi posypané. Noc, ktorá dáva znamenia blížiaceho sa rána. Po ceste išiel pomaly chudočký sivý oslík a dvaja tam s ním kráčali. Kto ho vie, kam by došli? Mesiac sa včera rozpíjal, ten muž sa volal Jozef. A jeho žena Mária šepkala: ach, môj Bože, už sa to asi začína, maličké klopka v brúšku. A vôkol cudzia krajina, Boh na ne zoslal skúšku. Muž Jozef žení osliadko, vôkol tva cudzia ničia. Mária čaká dieťatko a nikde pôrodnica. Muž Jozef hľadal prístrešok, na jednom mieste zastal. Pre nás by to bolo asi šok, bola to malá mašta. Volalo sa to Betlehem, na samom konci sveta. Uprostred holých, prázdnych stien narodilo sa dieťa. Thank you.
Thank you.
Bol raz jeden starý pastier, ktorý miloval noc a veľmi dobre poznal pohyby hviezd. Už čoskoro príde veľký kráľ, povedal raz svojmu vnúčikovi. Bude mať korunu zo zlata? Pýtal sa nadšený vnúčik. Áno. A strieborný meč? Áno. A červený plášť? Áno. Chlapček bol spokojný, sedel na kameni a hral na svojej flaute. Cvičil od rána do večera, deň čo deň. Chcel byť pripravený, keď príde kráľ. Zahral by si aj kráľovi bez koruny, bez meča a bez červeného plášťa? Opýtal sa ho starý pastier. Nie, odvetil vnuk. Kráľ bez koruny, bez meča a bez červeného plášťa by ho predsa nemohol odmeniť za jeho hudbu. Starý pastier zosmutnil. Keď sa na oblohe objavila jasná hviezda a pastierom sa zjavili spievajúci anjeli, rozbehol sa chlapec smerom, ktorý ukazoval hviezda. Pod kabátom na hrudi mal ukrytú svoju flautu. Utekal ako najrýchlejšie vedel a tak dobehol k dieťatku ako prvý. Toto je kráľ, o ktorom mi všetci hovorili. To musí byť omyl. Sklamaný sa otočil chrbtom k dieťatku a vykročil do noci. Nevidel otvorené nebo ani krásu anielov, ktorí obklopili chudobnú maštajku. Odrazu však začul pláč dieťatka. Zapchal si uši a utekal ďalej. Lenže ten pláč mu prenikal priamo až do srdca a napokon ho prinútil vrátiť sa k jasličkám. Znovu stál na tom istom mieste. Videl, že Mária a Jozef, ba aj pastieri, všetci boli znepokojení, pretože sa márne snažili upokojiť plačúce dieťa. Vtedy vytiahol svoju flautu a začal na nej hrať. Dieťatko sa ihneď upokojilo. Pozrel na chlapca a usmial sa. Vtedy sa chlapec zaradoval. Cítil, že ten úsmev je väčším bohatstvom ako všetko striebro a zlato sveta. Yeah.
Nech trvá tento čas na veky vo svojom krásnom čare. Čo v láske roznáša cvenkot zvončekov dobrej vôle. A každé miesto na zemi nech sa premení na jednu veľkú rodinu. Pán Ježiš je narodený, takže nie sme zarmútení, ale sa to radujme a sláva presmerujme. Častokrát pláče človek pre človeka. Častokrát bolesť rozžiari. Častokrát zabúdame na človeka skôr, než sme mu ruku podali. A preto prajme si úsmev, čo slzy stiera a rany hojí. Kus dobrej vôle, lásky a súcitu, veď to všetko tak málo stojí. Nech ľudia zabudnú, že existujú zbrane. Nech láska nie je iba na papieri. Nech každý s každým žije v mieri. Veď koľko radosti a šťastia rozdáte, toľko sa ich sami dočkáte.
šťastné a plný vzájomnej lásky. Ona mala nádherné husté čierne vlasy, stiahnuté do toho hrubých vrkočov, ktoré siahli priam po kolená. Hoci nebola krásavica, každý, kto ju videl, ju musel obdivovať pre jej vlasy. On bol úradník na tom najnižšom poste. A jediné, čím by mohol vzbudiť záujem okolia, boli jeho zlaté vreckové hodinky. Zdedili ich po otcovi, ale bez potrebnej zlatej reťazky, ktorá by vysiac z jeho vrecka každého upozornila, že je ich majiteľom. Túžil mať takú reťazku a manželka o jeho túžbe vedela. Aj ráno na štedrý deň si predstavovala jeho radosť, keby mu reťazku darovala. Nemala ale peniaze na nejaký vianočný dar, kdeže na zlatú reťazku. Zrazu dostala nápad. Vybrala sa bez váhania do mesta, predala svoje krásne vlasy a utekala k zlatníkovi. Kúpila mužovi zlatú reťazku, tú, ktorú on vždy vo výklade obdivoval. Keď sa muž vracal z úradu, všimol si, že vo výklade u zlatníka už nie je zlatá reťazka a zamrzelo ho to. Ale na jej mieste ležala krásna spona do vlasu. To by bol pravý vianočný dar pre moju ženu, pomyslel si. Neváhal, vymenil svoje zlaté hodinky za zlatú sponu do jej vlasu. Pod vianočný stromček dal muž svoje manželke sponu do vlasov, ktoré si odstrihla, a ona jemu reťazku k hodinkám, ktoré predal. Napriek tomu boli v ten večer nesmierne šťastní. Thank you.
Vianočný vinš si prizval koledu. Vraj pôjdu k východu povadu. Hornatým krajom, šírom rovinou, 100 000 ročia starou novinou, že časy sviatkov ľuďom nastali. Dieťatko narodené v maštali, svet požehnáva slovo pokoju. Nech privíta ho každý po svojom a nech mu lásku sveta popraje. Ako ono symbolom dobra je, nech dobrá vôľa k nám si prisadne a skutky naše nech sú príkladné. Nech našim blížnym cestu zaviatu vyznačia v snehu stopy návratu. V dušiach našich nie je dobrá pohoda, nech v jasličkách to dieťa pohojdá. Jeden mladý pastier si z betlehemskej maštajky priniesol steblo slony. Ostatní sa posmiali, ale on povedal: nechám si ho, je pre mňa znamením dieťaťa. Keď vezmem do ruky toto steblo slony, spomeniem si naň, aj na to, čo o ňom hovorili anjeli. Boží syn potreboval trochu bezcenné slamy. Z toho viem, že Boh potrebuje maličkých a bezcenných. Boh nás, maličkých, potrebuje. Nás, ktorí nemáme veľkú hodnotu. Nás, ktorí vieme tak málo.
Jeden z pastierov mu vytrhol stebel z ruky, pokrčil ho a hodil ho na zem. Ty a tá tvoja hlúpa slava, už mám dosť tých hlúpostí. Mladý pastier sa zohol a zodvihol steblo zo zeme. Vyrovnal ho a pohľadil ruku. Potom povedal tomu druhému. Vidíš? Zostalo tým, čím bolo, steblom slavy. Nezmenilo ani tvoj hnev. Iste je jednoduché zničiť ho. Porozmýšľaj, prečo nám Boh poslal dieťa, keď nám by sa viac hodil silný bojovník. Ale z tohto dieťaťa raz vyrastie muž a bude pevný a nepremožiteľný. Bude vedieť znášať ľudskú zlobu a vždy zostane tým, čím je. S rozžiarenými očami dodal, nie, Božia láska sa nedá zlámať na kúsky a odhodiť. Aj keď sa zdá, že je krehká a slabá, ako steblo slamy. Jeden starý muž sedával každý deň vo svojom hojdacom kresle. Pripútaný na toto jediné miesto si sľuboval, že sa odtiaľ nepohne, kým neuvidí Boha. Raz uvidel malé dievčatko na druhej strane ulice.
i lopta sa zakotuljala do záhrady starého muža. Pribehla si po loptu, pozrela sa na muža a povedala: vidím vás každý deň hojdať sa v kresle a pozerať do neznáma. Na čo stále hľadíte? Ach, moje drahé dieťa, si ešte príliš malá na to, aby si pochopila. Možno, súhlasilo dievčatko, ale moja mama mi vždy hovorí, že keď mi niečo vŕta v hlave, mám to povedať, že mi niekto poradí. Milé dieťa, nie som si istý, či mi dokážeš pomôcť. Možno, že to nedokáže, ale možno vám pomôže už to, že vás vypočujem. Dobre, poviem ti to, hľadám Boha. So všetkou úctou, hojdáte sa dopredu a dozadu na svojom kresle a hľadáte Boha. Áno, prečo nie? Pred smrťou potrebujem uveriť, že Boh naozaj existuje. Chcem, aby mi zoslal nejaké znamenie, odpovedal pokojne muž. Znamenie? Boh vám predsa dáva znamenie za každým, keď sa nadýchnete. Keď zacítite vôňu kvetov, keď počúvate spev vtákov, keď sa narodí dieťa. Boh vám dáva znamenie, keď sa smejete i plačete. Keď cítite, ako vám z očí padajú slzy. Je to znamenie vo vašom srdci, aby ste ľúbili a obývali. Boh vám posiela svoje znamenie po vetre a po dúhe a po všetkých ročných obdobiach. Všetky znamenia sú tu a vy im stále neveríte. Boh je vo vás i vo mne. Netreba ho hľadať, pretože je tu s nami po celý čas. Mama mi hovorí, že ak hľadám niečo veľké a neskutočné, iste som zabudla otvoriť oči, pretože uvidieť Boha znamená uvidieť jednoduché veci. Dievčatko podišlo k mužovi a položilo svoje detské ručky na jeho srdce a ticho mu pošepkala: Pane, Boh je tu a nie tam. A ukázala prstom na nebo. Hľadajte ho vo svojom srdci, zrkadla svojej duše. Pobrala sa preč, krížom cez ulicu a zakričala: Mama mi vždy hovorí, ak hľadáš niečo úžasné a neskutočné, iste si zabudla otvoriť oči. Thank you.
co vo mne od detstva vyvolávajú pocit tajomné, lásky a nekonečného pokoja. Vždy som rada vdychovala atmosféru Vianoc. Bolo tomu tak aj v ten zvláštny deň. Túlala som sa žiariacim mestom. Občas som sa pristavila pri stánku s medovníkmi a zrazu som ju zbadal. Áno, bude sa jej páčiť. Dlhovlasá blondiavá bábika sa na mňa usmievala a už som si ju predstavila v náruči mojej dcérky, ako ju stíska pod stromčekom. Predavač, veľmi milý pán, mi ju podával s otázkou. Koho chcete potešiť? Cérku? Netere? Alebo hádam seba? Asi tri v jednom, zavtipkovala som. Zabalil mi ju, na papier pripevnil veľkú mašľu a ja som zatiaľ lovila a lovila peňaženku. Zmrazilo ma, Bože, veď som v nej mala takmer celú výplatu. Kde som ju len mohla vytratiť? Slzy mi stekali po tvári. Predávať sa na mňa súcitne díval. O chvíľu ku mne prikročil a povedal. Keď vám dnes nikto iný spôsobil bolesť, ja vám urobím radosť. Je vaša. Samozrejme, že som to nechcela prijať, ale pán na tom trval. Poďakovala som a zobrala som si bábiku s tým, že mi dá svoju adresu a ja mu peniaze pošlem. Bolo na ňom vidno, že mi bábiku dáva zo srdca. Kráčala som smutná a neveselá domov a nedopatrením som vrazila do staršej pani. Ospravedlnila som sa a uberala svojou cestou. Zrazu som počula, že niekto volá. Zastala som a otočila som sa. Pani, do ktorej som vrazila, mi strčila do ruky nejaký papier so slovami. Prečítajte si. Poviem vám čítať. To bolo to posledné, čo sa mi v tej chvíli chcelo. V hlave som mala iné nezodpovedané otázky. Pohodený papierník na stolíku mi udral do očí, keď som vchádzala z kúpeľne do spálne. Zobrala som ho a čítala nádherné slova lásky. V každej vete bolo to ako pravdy. Posledná veta bola, dostala si to, aby si bola šťastná, lebo niekomu na tvojom šťastí práve v tejto chvíli záležalo. Ako niekedy stačí málo. Bola som šťastná, že ešte žijú ľudia medzi ľuďmi a to človečenstvo, čo máme v srdci, ešte nevymeralo. Napriek tomu, že to boli veľmi skromné Vianoce, patrili medzi tie najkrajšie, čo som zažila.
Dievčatko pripravovalo vianočný darček. Balilo škatuľu do veľmi drahého zlatého papíra. Použilo ho veľa a k tomu pridalo množstvo všelijakých ozdôb a farebné stužky. Čo to robíš? Vyčítal jej otec. Toľko papiera vyjde na zmar, vieš, koľko to stojí? Dievčatko si škatuľou pritlačilo k srdcu a so slzami v očiach sa stiahlo do kúta. Na štedrý deň pricupkalo k otcovi ako vtáčatko a podalo mu škatuľu v zlatom papieri ako dar. To je pre teba, ocko, zašepkala. Otec znežnel, bol asi pritvrdý. Veď to bol darček pre neho. Pomaly rozviazal stužku, trpezlivo rozbaľoval zlatý papier a pomaličky otvoril škatuľu. Bola prázdna. Nepríjemné prekvapenie oca nahnevalo. To si premárnila všetok papier a stužky, aby si zavalila prázdnu škatuľu. Dievčatku znova slzy zaplavili očka, ale ocko, škatuľa nie je prázdna. Vložila som do nej milión poštikov. Preto má dnes istý človek na pracovnom stole v kancelárii škatuľu od topánok. Veď je prázdna, čudujú sa všetci. Nie, nie je prázdna, je plná lásky môjho dievčatka, povie za každým. Thank you.
Teba, Otec, Mama. Do chrámu poďme spolu dnes. S Bohom je cesta požehnaná, On ohlasuje veľkú zvesť, že Ježiš prišiel pre nás z neba v pokore, láske, skromnosti. By zachránil večne mňa i teba, učinil život radostným. Za ruku chyť ma, Otec, Mama, oslávme tento Vianoc čas. Udalosť je to nevídaná, plná je ozdôb rôznych krás. Tešme sa všetci jasne, v srdci nech znie nám chvála. Božieho Syna vítajme, jemu buď čest.
isvetljavaš jakom tajomstvo vjenac. Vjenočne večerki bi namali pripominja glas Boha, ktori k nam na zem vislao svojo Sina, aby nas spasil. Pretože Boží Syn je najkrajší dar celému ľudstvu. Ale darčeky si ľudia dávajú aj preto, lebo sa navzájom milujú a chcú žiť v mieri. Jej rozprávaniu pozorne načúval jeden zo žiakov. Deň pred Vianocami daroval chlapec svojej pani učiteľke mušľu nevydanej krásy. Nikdy predtým krajšiu nevidel. Kde si našiel takú nádhernú a skvostnú mušľu? Spýtala sa svojho žiaka. Chlapec jej vysvetlil, že ju možno nájsť iba na jedinom mieste, na druhej strane ostrova. Asi 20 kilometrov odtiaľ je malá zátoka a more tam niekedy takéto mušle vyplaví. Je nádherná, povedala učiteľka. Budem ju opatrovať celý život a tak na teba nikdy nezabudnem. Nemal si sa ale vydávať na takú dlhú cestu len preto, aby si mi dal darček. Chlapec so žiariacimi očami odvetil. Tá dlhá cesta bola súčasťou môjho darčeka. Hallelujah.
nemajú rádi myši. Keby však vedeli, ako dieru do sveta urobili tieto malé potvory, iste by im nejakú tú bezúčinnosť odpustili. Oni sa totiž zaslúžili o vznik jednej krásnej piesne. Stalo sa to v jednej malej rakúskej dedinke Oberndorf v roku 1818. Miestny učiteľ a organista Franz Gruber deň pred štedrým dňom s hrôzom zistil, že orgán nehrá, lebo myši na ňom prehrizli mechy. So zlou správou utekal za kaplánom Josefom Mórom. Obaja boli z toho nešťastní, lebo polnočnú, vianočnú omšu si bez orgána nevedeli predstaviť. Preto kaplán povedal: kúzlo štedrovečernej noci musíme zachrániť. A ponúkol organistovi svoju báseň Tichá noc na zhudobnenie. Ráno, na štedrý deň, bola pieseň hotová a do večera nacvičená aj s detským spevokolom. Obyvateľov dedinky čakal prekvapenie. Organista nesedel za orgánom, ale jemne brnkal na gitare, aby Ježiška, ktorý sa práve zobudil, narodil, módnou orgánovou hudbou nezobudil. Kostolom zniela pieseň, ktorú nikto nikdy predtým nepočul. Tichá noc, svetá noc, všetko spí, všetko sní. Pieseň bola taká úžasná, že ju o chvíľu spieval celý kostol. Za niekoľko rokov sa táto pieseň rozšírila do celého.